This is Elon Musk, Tesla's co-founder and CEO. Vždycky je doprava, tuším. Zapni. Že tu nemáš lampy, takže to asi nevyskúšaš ani. Mhm. No, tak typická táto starovná kotolňa. To halus, no. No, úrad môžeme ísť ďalej, lebo kotolňu pozerať zbytočne. Je to zamrštené. To som našiel, ja. Zaujímavé. Toto ide ďalej. To je niečo jak pivničný byt. No. Čo viac môže chceť? Mal tu všetko. Posteľ, druhú posteľ. No. A tu nebude ani také teplo, lebo je to viac dole. Tu si zapnúť, nespať. No, to je? Jasno. Tak nech sa to nejaká feča, si tým taký. No to je také... Taký smrad, no. Ale možno je to nafečené trošku. Ale plesen tu není nejako, že celkom ok. Nie, no. Dáš to kúde hore, ale Asi ťažko. bez vonku odpojím. Hej. Už sa rozkladne určite z kábla.
Tu máš aj hry. Toto je brutálne, akože. Filmové lepidlo. Tak to je dosť rare. Som počul niečo? Staral som niečo počul asi, Karin. Aj tu sa ukladáš, vieš, na spácak nejdeš. Každý máme svoju miestnosť proste. No, tu Aj uvedal. tam tá henta je brutálna, tam na tej posteli by sa veľa toho bude spať. Mhm. Tu dávajte bacha. Skočím. No. No, to bol tesné, ty kokos. Potom to zakryjme, keď sa pôjde, tak to padlo na to. Čo? Potom to zakryjme, ty komercov. Ne, Prečo? nebuďme hnusný. Kamo, máš tu aj zámky, takže... Tak toto aj tu by sme mohli nastať. Ako hento bolo podľa mňa lepšie. Mhm. To nevidela. To je To na... je taký... Aj tak si zoberme spacaky a nejakú plachtu, čo dáme na tie postele, vieš. No však, hej. Podľa mňa úplne v pohode, vieš. No, to je ešte. Konečne nejaké super miesto. To máš aj závesy, všetko ešte. Strašne som happy. A ja? Akože dneska Dneska papiči deň. všade sa dostaneme úplne ľahko, vieš. Toto je zatiaľ jediné miesto, z ktorého síce neutíkame. Mhm.